David Johnnysa. Urobil som majnec. Dobre. Takže čaute ľudia. Ideme nové video robiť. Akurát s kamošom. Ilia, povedz niečo. Povedz ahoj. Ahojte. David Johnnysa som urobil majnec. Dobre. Bože, babosne. Tak urob ti majnec. Dobre. Čakaj, a ako sa robí to červené? Ilia, nechceš ísť radšej na privátny? Nie, to na moje trvať. Tak ja sa joinem na teba. Teraz no. Ja idem urobiť majnec. Tatino, Teraz sa nech zapíšem to takéto vyskúšať. Tak. Čakaj. Ili, tak ja urobím majnec. Dobre. Čo to nejde? A už to ide. Ili, a už to ide. Dobre. Poďme sa, tak joini sa. Ja neviem, kde si. Tu si. Nie. Tu si. Nie. Dávam exit. Čakaj. Idem urobiť. Yes. Fuj, Leo sa vysral. Tam asi, neviem, cítim smrad. David, čo ideš kúpiť? Ešte sa mi to načítava. Ale čo ideš kúpiť? Mám 218, tak čo, neviem. Ja to ešte nemám načítané. Aby som mohol kúpiť. Dobre, ja som kúpil. Bandáž. Čo som ja kúpil? Tiež bandáže a ešte som kúpil svetlo. Dobre. Bandáže to je dobré. Hej. Mať 2 krabičky bandáže. A Ili musíme kúpovať vždycky bandáže, hej? Lockpick! Ja som našiel lockpick. No, prvá skrinka, čo som otvoril, tam bol lockpick. No, naozaj s tým lockpick. Dívaj. David. A Ili, a ty si dostal achieve? Že to dáš túto? Do tohoto? Áno, ja som dostal som. To som ti už povedal, že daj tam one. Áno, čakaj, idem sa lúpiť ešte. Prečo ty, keď otvorím skrinku, tak zrazu mi to pôjde preč? Ten patik, tento. Neviem. Počkaj, Jelín, neotváraj. Počkaj, neotváraj, avkuj. Tatino. No dobre, už one. Niečo som sa aj opýtal. Že nech tu môj nanúk dá. To čo urobilo? Čakaj, nerob, čakaj, ja ti chcem ukázať, ako to urobilo. Ja viem, ako to urobilo. Dívaj sa, dívaj. Takto, dívaj sa. Ja viem, Ili. Ja viem. Poď. A keď meníme Ratatouille, tak my nebudeme... Ili, dívaj. Tak daj. Ale nie, ja myslím balík. Jaj, čakaj. Zober si tú baterku. Čakaj, tu máš. Ďakujem.
A my dneska máme dobré šťastie. Hej, Lost Peak, potom, no, Lost Peak. Screech. Vieš čo, ja to poviem celému videu. Tak, počúvajte, moja sestra tu bude húčať asi, lebo nebude vedieť, že natáčam video. Ona asi vie už natáčam video s Iliou. Tak. A tatino mi išiel môj nanúk dať do mrazáku, hej. Konečne! Ja som našiel. Ili, chápeš? Čo? Ilia! Ja som v jednej rumke našiel dve takéto. Tuto, poď sa pozrieť. Takže v tejto krabičke bolo jedno a tu v skrinke bolo jedno. Screech. A ja som mal Screecha. Gabi, čakaj, dívaj. Tuto je zapnuté, tak tuto je zapnutené, tuto. Ja viem. Ja tak to je. Tu má 4. Škoda, že tu nemôžeme mať páčidlo, ako vo Foundation. Hej. Čo tak berete? To je rebrík. Keď tam nájdeš krucifix, tak mi povedz. Tu sú dvere. David, a keď ja som ti dala ten krucifix, tak si ho minul? Áno, na Dreda. Počúvaj, ja som ten krucifix dal na Dreda. Toho bieleho. Viem. Ako vieš? Ja viem, ako sa volá. Čo si Ja našiel? mám skoro púl. Ešte jedno mi chýba. A čo si našiel? Jeden bandáž mám. No? Patik. No. To je úplne. Patik. No. Patiky je dobré. Taká. Bandáž. Čo je? Tak toto je dobrá miestnosť. Patik, To viem. bandáž a O, nič. tu je toto je baterka na baterku. Tu je. Nepotrebujem. David. Kde je baterka? Jaj, Počkaj. mám. Čakaj, David. Sa pozrieť. Pôjde sa pozrieť. No kedy? David. No? Nachystať sa musí. Čo? Rovno keď natáčam video? David, ale vieš, ako ísť mám nachystané. Už mám. Dobre, poďme. Rýchlo poj. Inak prejde hodina. Už sme nepozreli. Zrazu mám toho oného parchanta.
Patík. Ja som mal párkrát. Ja už som mal dvakrát teraz. Čo? Nevypol svetlo. Zapalovať. Kde? To je one, bandáž. Bandáž. Kde? Bandáž. Mám. Tuto. Zapaluj. Patík. A bandáž. Bandáž. Čakaj. Bandáž. Tu je skřínka na looping. Máme otvoriť? Počkaj, kde? Keď tu bude krabica. Dobre, krabicu mám otvoriť. Prvú krabicu, ktorú nájdeme, hej? Hej? Jaké boli dvere? Dve bandaže, dve. Ja už nemôžem. Mám 10 z 10. Ja. Tuto. Au! Poznám ľudí, ktorí... Zase to s niečím. Čo? Dobre skočila. Ona skočila Svarta. Svarta jump. Baterka na baterku. Nie, on mi zašiel. Dal. Nie, to je zle. Davide, zomrem. David, určite zomrem. David? No? Idem do bandáže. Ja si idem zrovať bandáže. Nie. Nie, ona zabije. Ja nie. Ja áno. Bura, že som ťa teleportol. Ďakujem. Kde je ten zasran? Neviem. Kde je ten, čo sa smeje? Idú. Počkaj, aké boli dvere? Neviem. 116. Hej, 116. Že boli 116, teraz je 1. Nie, tam je 119. No ja jak si minula ten šampón na vlasy popláska do dňoň. Ja viem, kde je on. David, raz. Tu je skrinka. Raz. On je nejaký rýchly. Ty si prečo išiel preč? Jaj. Ja som zomrel. Od mňa mala ešte kus minúť, ja som vyviezla, som zaliezla, tam bol on. Ilia, nemôžu zobrať tú ďalšiu krabičku bandážov. Neviem.
Bože, prečo si vyliezol? Však si tam mohol už zostať. A veď chápeš, že to vytlačilo. Tam mám zomrieť? Ako chceš. To sú bandáž. Alebo ja zomrem kvôli Dreadovi. Ja zomrem kvôli nemu. Ja si počkam na Dreada. Tu nie sú hodiny. Ale on sa tu môže aj tak spawnúť. Ja viem. Dokiaľ sa budem hýbať. Čakám, mám 1 hodinu iba. Veď ja mám iba 1 hodinu. Lyžiku, a to lyžiku čaká niekoľko rokov. Zabij ma. Čo robíš ty rukou, pane Bože? Urob to ešte raz, ja ti chcem ukázať, ako to je. Ja viem. Zabijte ma. Ťa nechcem zabiť. Joj, ty vole, ja stále kýcham. No. Zomri. Čo reaguje na svetlo? Urob to svetlo. Čo reaguje na to? Že máš svetlo. Tak ale ako to, že tam je aj svetlo? Ale nie, myslím tuto, tam, kde je to svetlo, tam one. Dobre, Ilia, musíme ísť rýchlo. Rýchlo, musíme speedrunovať, Ilia, aby si to stihol. Ja vôbec chcem hrať prvú časť, lebo kvôli tebe som nemohol použiť druhú. Čo si čo... Ja som nič nekúpil tiež, lebo mám iba 44. Ja som nič nekúpil, vôbec, aj keď som mal veľa peniaz. Zapalovač! Prečo si mi zobral zapalovač? Ja som ho ani nevidel. Daj mi ho naspäť. Ja ti dám toto. Čo? A skôr mi to daj. A čo mi dáš? Počkaj. Ja to aj tak musím pozbierať, aby som ti to dal. Baterka na baterku. No na čo mi to je? Bandáž. Na čo? Ja nemám krabicu bandáž. Na, ja ti dám toto. Na. No. Koľko ich tam je? 4. Bér! Klamár! Bože, prepáč, sú ich tam 3, ale daj mi ten zapalováč za to. Hej, ja si to chcel schovať. Ja nechcem hrať. Prečo? Lebo ty si kvôli tebe som nepoužil zápal elektrický.
Jaký milkshake? Normálny, čo som dal do oného, to motorného, čo som dal píver. Tak ja som mal túto, baterka na baterku a bandaž. Tyč. Čo? Baterky. No a... Ale my môžeme získať aj ona. Tak to nič. Čo môžeme získať? Tu bude tá rumka. Aké? Tá ona. Akurát to nie je ona. Ja to nič. David? No? A ja som ešte mal nepoužitý. Daj ho dole. Buď rád. Viem, to bol tiež som ho To ako? Ja som dostal ačiu. Ja som dostal ačiu, že mi Jack. Viem. Konečne som dostal aspoň nejaký jednoduchý ačiu. Aha, tu je parchant. To má za to, že si ho ona. Ja som dostal baterku. Na baterku? Hej. Tak to je nič. Kde si? Tak som. Ja som si tam vôbec išiel. Ja som si chcel vyskúšať, že či ma grabne, ale akurát ma grabol, však on bol iba na stene, on nebol hore. Tak ako by ma mohol grabnúť. Baterka na baterku? Nie, tyč. Prečo tyč? Mám 10 tyč. Mám. Aj. To je tá rumka. To je 10. To je ona, tyčka. Tyč? Kde? Áno. Tam je ice. Je tu bandáž, ktorý potrebujem. David, kde si? Bože. Tu si, tu je tyč. Kde? Bože, ty si smrtný. Nie! Som blbec. Nie, to je krabička prelo. Ale tá krabička pre lopík, tak to je dobre. Neutváraj. Nič. Počkaj, neutváraj, musíme to tu preskúmať. Dobre, ideme otvoriť dvere. Aké boli dvere? Tam bolo 12 ľudí. Aj. Au! Ďakujem. Ja som to až teraz... Au! Aj Screech ma teraz kúsol. Teraz aj Screech ma kúsol. Chápeš? Potrebujem bandáž. Teraz boli. Potrebujem veľa bandážov. Bandáž. A tyč. Bandáž. 2 bandáže to ten boli teraz. David. To je Patrik. Kde?
Nie, bude halt. Tak nič. Au! Potrebujem ísť naspäť. Nemám kyslík. 15 to nie sú. 16! Boli 16, 17. Ili, ja mám strašne málo. Či vôbec, či čo? Hej. Povedal 16. Bandáž? Nie, tak. Čakaj! Bandáž. Nie. 8. Nie. Dawid, to správny jeden. Nie, ja som tam, kde sú 18. Ili! Tu sú možný, tu, dávaj. Dávaj, tu. Daj mi bandáže. Čakaj, tu bol, čakaj, dávaj. Tam bol laser a obrovská baterka. Daj mi prosím ťa toto. Daj mi prosím ťa ono. Áno, čakaj. Koľko? Baterky. Dve. Dobre, mám tu. Teraz poďme ešte, tuto môže byť ešte. Tu je jeden paket. Počkaj, tu. Čakaj. Ešte do druhej strany. To je bandáž. Kde? Jaj? Mám. Toto si dobrý. No. To je 18, tam je 19. Ty si blbec. Nie. To sa robí. Sleduj ma. Ale mám veľkú baterku, ja mám veľkú. Zase rovno, stále. Dobre, že mám tú veľkú baterku. Dopredu nie. Nie. Škoda. Zoberieš moje veci? A tak ty už nezoberieš moje veci. Nemôžem. Prečo ty zomreš vždycky u haltový? Mám málo hepy. Tak prečo si mi nepovedal, že by som ti mohol dať bandáže? Bože, mňa to veľmi nebaví, mňa baví prváče. Rovno 2 som dostal. Tak ideme prvú časť. Áno. Dobre, livňu hru a ja ťa ku tebe joinem. Ty livneš hru? Nie, ty livneš hru. Dobre. To je tvoj pes? Čo? Tie zvuky? Ilia robí. Kde ideme? Ideme do kostola. Nie. Ale však sa modliť nejdeš. Idem zomrať.
Čo? Nie. Nejdeme hneď. To mi ojeb... No, Ili, teraz ideme prvú časť. Mama! Mama, ja točím video. Ja točím. Prepašte, že moja mama rozprávala. Pôjdeme hrať. A Ilia, čakaj, idem sa joinu na teba. Ilia, však choď hrať. Ty sa na mňa ideš joinúť? Áno. No ty si povedal, že mám livnúť hru a joinúť sa na teba. Na čo som líval? Ja, tak prepáč, bože, som zabudol. Je urobiť to máme. Nie dostať, nemaj. Poďme sa oplatí, druhá tak skačí. Poďme tam, kde je dvaja. Dobre. Ja tu stojím, dávaj, rýchlo. Čakaj, ja som za lagol. Baba, David, ja idem kupovať lockpick. Ja idem kúpiť 2 lockpicky. Daj si kúpiť 2 lockpicky. Ili, tak počkaj, idem vypnúť video. Ili, prepáč, tak ja už musím ísť. Tak čau.